Priprav si so mnou moje prvé domáce maslo a priznám sa, že keby som vedela, že je to takéto jednoduché, tak by som už dávno maslo nekupovala. Jediné, čo potrebuješ na jeho prípravu, je totiž vysokopercentná smotana na šľahanie, ktorú v podstate prešľaháš. Najprv ti vznikne klasická šľahačka a keď budeš pokračovať, tak sa ti postupne začne oddelovať tekutina a tuhnúť maslo. Pokiaľ máš kuchynského robota, tak je to ešte o niečo jednoduchšie, ale ja som použila normálny ručný mixer a všetko fungovalo. Tú časť pozbieraš a povytlačaš z nej tekutinu a tá tekutina je vlastne domáci cmar, ktorý si precedíš a odložíš do chladničky. Z masla si potom odstrániš v studenej vode čo najviac tekutiny, malo by sa to robiť, dokým nebude púšťať extra tekutinu a voda bude čo najčistejšia. Ja som si ho potom ešte presunula do misky a pridala som aj štipku soli a prírodný beta-glukán a primiešala som ho aj do cmaru. To zabezpečí, že takýto domáci výrobok má ešte o niečo kvalitnejší nutričný obsah a podporí imunitu. Maslo si presunieš potom do silikónovej alebo inej formy a necháš stuhnúť v chladničke. A máš pripravené dokonalé domáce maslo, ktoré sa krásne rozotiera a ako vedľajší produkt aj domáci cmar, z ktorého si môžeš pripraviť lievance alebo použiť ho do pečenia. Mám pre vás natočenú aj rastlinu bezlaktózovú verziu masla, tak mi dajte vedieť, ak chcete recept.